Tak, predstavím vám teraz moje nové WC, kde som socialistický bakelitový záchod zrenovovala a zariadila si takúto mini miestnosť, ktorá sa stala v našej domácnosti vyhľadávaným kútikom. To je najdôležitejšia časť závesné WC, ktoré má jednu úžasnú funkciu, a to je WC spojené s bidetom. Momentálne nám chýba k nemu tryska, ktorá odpadla, ale promptne nám dodávateľ vlastne ju posiela poštou. Takže toto je naša pýcha spolu s rádiom, tvorí kútik, ktorý radi navštevujú všetci členovia mojej domácnosti. Doporučujem všetkým. Bidet z WC naozaj stojí za to.